A teda vítam vás na ďalšom stretnutí herných vývojárov tu na Bratislave. Dnes máme na programe dve základné veci. Prebranie najbližšej výzvy 163 fondom na podporu umenia. Túto výzvu odprezentuje pán Robert Špoták z fondu na podporu umenia. Táto prezentácia bude trvať takých 30 minút, možno aj s diskusiou. To bude krátke, potom si dáme nejakú 5-minútovú pauzu a následne bude nasledovať Táňa Zacharovská s prednáškou, aká je úloha art direktora v hernom, teda vo vývojovom procese. Takže prenechávam vám slovo. Tak dobrý večer, ja som teda Robert Špoták z Fondu na podporu umenia a zastupujem tu toto veľké U. Teda poviem vám niečo o tom, ako Fond na podporu umenia podporuje vývoj multimediálnych diel, teda aj hier. Najprv niečo o fonde, ak teda neviete, o akú inštitúciu ide. Je to verejnoprávna inštitúcia zriadená zákonom, ktorá od roku 2016 prebrala podstatnú časť podpory dotačnej schémy Ministerstva kultúry. Podporujeme najmä oblasti umenia, teda hudbu, divadlo, tanec, literatúru a podobne, ale okrem toho aj teda rôzne iné kultúrne inštitúcie, ako napríklad knižnice, múzea, galérie, a od roku 2017 fond podporuje aj vývoj multimediálnych diel. Je to prostredníctvom podprogramu 163, teda ide o tvorbu multimediálneho diela, ktorá tu má takú trochu krkolomnú definíciu, ktorá vychádza zo zákona. Podpora je určená predovšetkým pre začínajúcich a nezávislých profesionálnych tvorcov na realizáciu najmä experimentálnych, inovatívnych alebo vzdelávacích projektov. Podpora okrem samotnej tvorby diel je zameraná aj na podujatia, ktorých výsledkom je tvorba takýchto diel. Typicky ide o podujatia typu Game Jam, a teda podpora nie je určená pre projekty, ktoré majú povahu hazardných hier. Toto je taký stručný prehľad o podpore tohto segmentu v roku 2017. Teda bol to pilotný podprogram, od tohto roku je už štandardne zaradený do štruktúry našej podpornej činnosti. Tuto máte krátky prehľad o tom, koľko žiadostí vlastne bolo podaných, koľko bolo podporených a asi v akej výške. A dole je teda sumár. Štruktúra podpory je nasledovná, je to rozdelené na fázy. Prvá fáza, teda fáza A, je podpora formou štipendia, teda nie je dotácia, ale štipendium, ktoré sa udeľuje jednej fyzickej osobe, teda jednotlivcovi, na realizáciu z pravidla teda menších projektov. V minulom roku bola obmedzená táto podpora na vytvorenie prototypu. Tento rok ju otvárame aj pre tie ďalšie fázy vývoja, keďže sa nám to tak osvedčilo vlastne v minulom roku. V tej fáze B sú zaradené aj tie podujatia a okrem toho teda tvorba diel vo forme vertical slice, a potom fáza C je určená pre tie projekty, ktoré už tu tie predchádzajúce fázy majú za sebou, a je určená pre teda projekty, ktoré budú vo fáze dokončenia beta fine. Termíny, tento rok bude podpora prostredníctvom výzvy číslo 8 pre tento rok. Žiadosti sa podávajú v registračnom systéme, ktorý nájdete online. Žiadosť ale je potrebné aj vytlačiť a zaslať poštou. Výzva je otvorená od 15.2. do 15.3. s tým, že uzavierka je
vlastne do toho termínu 15.3. a vyhodnotenie výzvy, teda výsledky sú do 60 dní od uzávierky striktne. Máme to stanovené zákonom, takže do tých 60 dní, čiže do nejakého 15.5. budete vedieť výsledky. Dôležité termíny ďalšie sú termíny realizácie, teda kedy je možné podporený projekt realizovať. Začiatok realizácie je od 1.7. Najneskorší začiatok realizácie je 31.12., teda projekt sa musí začať realizovať ešte v rámci roku 2018. A maximálna doba realizácie projektu je do 30.6.2019, čo znamená, že maximálna dĺžka realizácie je 1 rok. Teraz krátko o tej podpore formou dotácie, ktorá je určená pre právnické osoby, teda buď fyzické osoby živnostníkov, teda ktoré majú živnosť, alebo pre právnické osoby, ktoré tu vidíte. V tomto segmente asi predovšetkým ide o právnické osoby oprávnené na podnikanie na území Slovenskej republiky, teda SRO. A tu sú vypísané oprávnené náklady. Je ich pomerne veľa tých bodov, ale základ je, že jednak je možné dotáciu žiadať na honoráre, teda honoráre alebo personálne náklady pre priamo tvorcov toho projektu, potom rôzne prenájmy, služby, ktoré súvisia s tou realizáciou projektu, cestovné náklady, ubytovacie a teda ďalšie, aj vrátanie nejakého obstarania majetku, nákup buď hardwareu alebo softwareu. Samozrejme, musí sa to striktne viazať na ten projekt. Čiže napríklad, keď kupujete software, tak by licencia nemala presahovať, buď by mala byť neobmedzená, alebo nemala by presahovať dĺžku realizácie toho projektu. A potom podpora formou štipendia, to je tá fáza A, je určená len pre fyzické osoby jednotlivcov, teda nie živnostníkov, teda nie na IČO, ale fyzická osoba, ktorá nemá ako nejakú právnu formu. A táto je určená pre začínajúcich a nezávislých tvorcov. Ak sa na realizácii toho projektu, a teda máme také skúsenosti aj z minulého roka, ak sa na realizácii toho projektu podieľa viacej osôb, tak by tú žiadosť mal podávať ten, ktorý je najviac zodpovedný za tú realizáciu, respektíve je nejakým ideovým tvorcom toho zámeru projektu a podobne. A môže na ten istý projekt podať iba jedna fyzická osoba žiadosť. Tuto nejaké oprávnené náklady, o teda oprávnených nákladoch sa nedá hovoriť, pretože štipendium je určené na vlastné osobné náklady na spotrebu, teda prijímateľ podpory ich nevyúčtováva, je na ňom, že ako s tými prostriedkami naloží, teda či potrebuje treba z niekoho zaplatiť, niečo nakúpiť a podobne, ale v zásade nás to až tak nezaujíma v tomto prípade. Môžete si požiadať o štipendium na 2 až 12 mesiacov, teda od 2 do 12 mesiacov podľa toho, ako si sami stanovíte náročnosť toho projektu, časovú aj finančnú. A teda štipendium je súčinom počtu mesiacov a mesačnej výšky priemernej mzdy za rok 2016, čo je momentálne 912 eur. A teda pokiaľ si žiadate na nejaký počet mesiacov, tak komisia, ktorá rozhoduje o projektoch, vám môže ten počet mesiacov znížiť, keď teda zhodnotí, že ten projekt je možné uskutočniť za kratší čas. A čo sa týka výšky podpory, tak pri tom štipendiu som už o tom hovoril. Pri tej fáze B, teda dotácii na Vertical Slice, je podpora v rozmedzi 3000 až 50 000 eur, teda v rámci tohto rozmedzia môžete o dotáciu žiadať. Na rozdiel od štipendia je pri dotáciách nutná spoluúčasť, či už z vlastných alebo nejakých iných zdrojov, minimálnej výške 5% z rozpočtu projektu.
celkového rozpočtu, nie zo žiadanej sumy. No a pri tej fáze C, teda kde ide o tie najnáročnejšie projekty, tak je to rozmedzie stanovené na 10 000 až 100 000 a opäť spoluúčasť je rovnaká ako pri tej fáze B. Projekt 2018 zatiaľ nie je presne určená alokovaná čiastka, teda to, koľko bude v rámci tohto podprogramu prerozdelených prostriedkov. V roku 2017 to bolo 250 tisíc eur, ale pridelilo sa nad rámec tejto alokovanej čiastky. A teda zatiaľ teda nie je presná čiastka určená, ale určite to bude viac ako v minulom roku, keďže už ide o štandardný podprogram a teda dopyt očakávame, že bude aj vyšší. A posledná vec, ktorú by som chcel spomenúť je, že o projektoch rozhoduje odborná komisia a do odbornej komisie je možné menovať členov, ktorí budú sa podieľať na tom hodnotení žiadosti. A máme to u nás tak urobené, že návrhy na tých členov odbornej komisie predkladajú právnické osoby, ktoré pôsobia v tej ktorej oblasti. Čiže ide práve o žiadateľov v tom konkrétnom podprograme, ktorí môžu predkladať tie návrhy. Členstvo odbornej komisii trvá 2 roky a teda z tých ľudí, ktorí sú menovaní, teda z tých návrhov, ktoré prídu, rada fondu menuje členov odbornej komisie a z nich sa potom hlasovaním alebo žrebovaním vyberajú konkrétni ľudia, ktorí rozhodujú o tom konkrétnom podprograme na ten rok. A ako aj v iných podprogramoch, tak aj pri tomto máme trochu problém s tým, že máme málo tých členov odborných komisií a potrebovali by sme ich viac, tak preto to tu aj spomínam, že táto výzva je teraz momentálne otvorená, je to do konca tohto mesiaca. Podrobnosti sú zverejnené na našej stránke. V prípade nejakých nejasností sa môžete kľudne na mňa obrátiť aj v tejto veci. No a už iba na záver dôležité linky a kontakt. Dôležité sú ešte pred podávaním žiadosti odporúčania pre žiadateľa, kde nájdete krok po kroku rozpísané podávanie žiadosti, teda od toho ideového zámeru až po samotné podanie žiadosti. A potom po podporení máme zase odporúčania pre prijímateľa podpory, že čo, aký je postup, čo musíte vy spraviť, čo musíme my spraviť, aby projekt prebehol. A potom podpora.fpu.sk, tak tam je registračný systém, kde sa vyplňujú žiadosti a medzi dokumentami nájdete dôležité dokumenty, ako napríklad štruktúru podpornej činnosti, kde sú jednotlivé podprogramy rozpísané, teda ich podmienky. A takisto je tam od včera zverejnená aj nová príloha k štruktúre, ktorá sa týka vyslovene tohto programu 1.6.3, kde sú rozpísané jednotlivé prílohy, ktoré je potrebné predkladať k žiadostiam, design dokumenty, časový plán a sú tam aj vysvetlené jednotlivé pojmy, čo ktorých dokument má obsahovať a podobne. A takisto tam od teda po skúsenosti z minulého roka sme vypracovali aj v spolupráci s Marianom Ferkom aj vzor časového plánu a rozpočtu projektu, keďže sa ukázalo pri hodnotení žiadosti, že by bolo dobré, aby tie projekty mali nejaký jednotný ten časový plán, aby sa to dalo ľahšie posúdiť a aby aj vlastne to pomohlo tým žiadateľom pri koncipovaní toho projektu, aby si vedeli zadefinovať jednotlivé časové intervaly a takisto potom to premietnúť do tých žiadaných financií alebo potrebných financií. Tak to je všetko a teraz teda určite som na niečo dôležité zabudol a určite sú veci, ktoré by vás zaujímali, tak nechám priestor pre vaše otázky. Nejaké otázky? Ja mám otázku. Samozrejme. Čím vlastne tá podpora finančná je mienená?
jedná o konkrétny projekt, ktorý je uzavretý konkrétnym nejakým dielom? A v tomto prípade ide o podporu na konkrétny projekt, teda musíte to uzavrieť vytvorením toho diela a odovzdaním, alebo teda je tam to podujatie. V prípade, že by išlo o nejaký výskum, tak my máme program aj pre výskum a vzdelávanie, je to program 3, a tam je podpora výskumu a vzdelávania v oblasti medziodporových diel, kam by spadali aj ako multimediálne diela, čiže tam ako je aj takáto možnosť. A to by bolo dobre potom, keď by išlo o konkrétny projekt, že by ste sa mi ozvali a by som vás vedel nasmerovať, alebo teda odsmerovať v prípade, že to nespadá do oblasti podpory. Môžem na ten mail napríklad? Áno, ideálne mailom, odpovedám pomerne rýchlo, ak to nie je niečo také komplikované, čo naozaj neviem. Ideálne medzi 13. a 15. ale tiež to nevždy viem zaručiť. Mail je istejší určite. Hlavne pokiaľ ide o teda viacero otázok alebo o nejakú zložitejšiu vec, na ktorú ja nebudem vedieť hneď odpovedať, ktorú si ja musím treba spozrieť a podobne. Dobrý deň, ja by som sa rád opýtal, či sa nejak tie podmienky bijú s napríklad dotáciou od publishera? Či je možné dostať dotáciu aj od fondu, aj od publishera, alebo sú tam nejaké prekážky? Nie sú tam žiadne prekážky, dá sa to kombinovať, len pri podávaní žiadosti by ste mali uviesť do rozpočtu v rámci spolufinancovania buď vlastné zdroje alebo iné zdroje. Čiže ak máte na financovanie projektu aj iné zdroje, tak by mali byť súčasťou rozpočtu. Čiže celkový rozpočet projektu tvoria vlastne žiadané prostriedky od fondu a spolufinancovanie buď z vašich vlastných zdrojov alebo z nejakých iných. Teda ak tam je spolufinancovanie ešte niekoho iného a pomerne výrazné, je to len plus pre ten samotný projekt, pretože je jasné, že finančne bude stabilnejší a tým, že niekto už do toho zafinancoval, tak je aj jasné, že je tá istota tvorby toho projektu je overená aj niekým iným, takže je to len plus. No, taká otázočka. A môže jeden človek figurovať vo viacerých podaných žiadostiach? Povedzme, jak súčasť nejakého tímu, nejak akože hlavný, samozrejme, že predpokladám asi jeden človek alebo jedna osoba si môže podať iba jednu žiadosť, ale povedzme, že môže pomáhať tomu a tomu a tak ďalej. Hej, je to možné, tam nie je v tomto žiadne obmedzenie. Len priamo, keď ide o to štipendium, tak priamo môže podať iba jednu žiadosť, tá jedna osoba, ale môže figurovať v týme iného štipendistu alebo aj v týme iného žiadateľa, ktorý žiadal dotáciu, v tom nie je problém. Ešte do tretice teda. A keď som fyzická osoba, napríklad na meseročku, môžem si podať ako teda keď som právnická osoba, môžem si podať ako fyzická osoba? Alebo hej, áno, áno. Máme kritériá hodnotenia, ktoré sa líšia v závislosti od toho, o aký podprogram ide. Neviem, je tu internet na tomto, dá sa to otvoriť. Ale hej. Musíme otvoriť internet, alebo tie dokumenty, tak by to malo otvoriť. Nezlaknite sa, na tejto stránke dokumentov je strašne veľa dokumentov, keďže naša podpora je strašne veľké množstvo jednotlivých podprogramov. Čiže v prípade, že nebudete vedieť nejakú informáciu nájsť, tak mi napíšte, ja by som to mal nájsť. A naozaj je ich tu veľa. No.
A ešte aj keď otvoríte ten dokument, tak je, on je taký tiež obsiahlý. Čiže tu si môžete prečítať, ako, akým spôsobom sa hodnotia jednotlivé žiadosti. A tu sú článok 6, sú kritériá hodnotenia. A teda sú pre jednotlivé podprogramy, ak sa líšia, a tuto je tento podprogram 1.6.3, teda spolu každý člen odbornej komisie prideluje 100 bodov, môže prideliť 100 bodov od 0 do 100, a tu sú tie kritériá konkrétne, teda kreatívny prínos a potenciál projektu, technologická realizovateľnosť, prínos projektu pre cieľovú skupinu, kvalita realizačného plánu a rozpočet projektu, s tým, že každé to kritérium má pridelené, pridelenú bodovú váhu a každý ten hodnotiteľ podľa týchto kritérií to, ten projekt hodnotí a hodnotenie bodové výsledné je súčtom všetkých bodov od všetkých hodnotiteľov. S tým, že podporu môžu dostať projekty, ktoré majú viac ako 50% bodov, čiže v tomto prípade by išlo o 251 bodov a vyššie. Môžu a nemusia, záleží od tej sumy, ktorá je pridelená na tie projekty, počtu projektov a ich kvality, čiže aj keď získavaš projekt treba s 300 bodov, neznamená to, že automaticky dostávate podporu, ale teda tá podpora sa prideluje podľa toho počtu bodov, ktorý ten projekt, ten ktorý projekt získal. Čiže toto sú kritériá. Ešte môžem sa spýtať doplňujúcu otázku. Marian spomínal, že napríklad, keď tam je spolufinancovanie od tretej strany, tak je to plusový bod. Neviem, či to v tých kritériách je, ale sú nejaké také ďalšie, akoby neformálne plusové body, ktoré sa nejakým spôsobom zohľadňujú? Každá odborná komisia pri zasadaní si nejakú stratégiu volí pri tom hodnotení. Aj v závislosti od podaných projektov, lebo každý rok sa to môže meniť. Čiže komisia môže zvoliť nejakú stratégiu, ktorá generálne platí trebárs pre ten, ten konkrétny ročník podpory. Ale bodové hodnotenie na základe týchto kritérií. Ale samozrejme, že nejaká, ako nad tým môže byť ešte nejaká stratégia alebo zámer, ktorý tá komisia si zvolí a je to teda na nich. A ešte teda fond na každý rok má stanovené aj nejaké priority, ale neviem, či v tomto, pri tomto podprograme sa to dá nejako veľmi aplikovať. Pre tento rok napríklad sú to priority také, že výročia, teda vznik Československej republiky, vznik Slovenskej republiky, výročie Pražskej jary, ale takisto aj napríklad tvorba alebo podujatia pre tínedžerov, alebo budovanie publika pre tú ktorú oblasť. Takže nie vždy všetky priority sa dajú stiahnuť ku každému podprogramu, už vôbec nie ku každému projektu, ale niektoré môžu sa hodiť, nemusia. Súpis tých priorit máme tiež zverejnený v štruktúre podpornej činnosti, ktorý je, čo je teda náš asi najobsiahlejší dokument, má viac ako 100 strán, ale toto by malo byť niekde na začiatku. Ale neznamená to, že keď nejaký projekt reflektuje trebárs aj všetky tie priority na ten daný rok, že automaticky získa podporu, závisí to od jeho kvality, čiže môže byť aj ku všetkým výročiam, aj všetko môže reflektovať na papieri alebo reálne, ale ak nie je kvalitný, tak tá komisia sa tým na to nemusí prihliadať. A teda tie dokumenty na prílohách 1.6.3, tam bol včera zverejnené. To som prehliadol. Okay. Ešte by som teda podotkol k tým ďalším plusovým bodom, takým skrytým, ktoré tam môžu byť. Ono v podstate bolo by ideálne, aby ste sa prihlásili do tej hodnotiacej komisie, aby ste si preskakali ten proces a pochopili, že akým spôsobom sa vlastne vyberajú a selektujú tie zaujímavé projekty, ako bolo spomínané. Tá stratégia môže byť naozaj rôzna a môže sa stať, že komisia uvidí medzi tými žiadosťami jednu alebo dve žiadosti, ktoré budú naozaj mimoriadne.
a bude sa snažiť smerovať všetky financie napríklad na jeden alebo dva projekty, pretože sú naozaj mimoriadne a ďaleko prevyšujú všetko ostatné. Alebo ak všetky projekty dosahujú zhruba rovnakú úroveň, tak potom tie financie sa snaží prerozdeliť čo najmasovejšie, v podstate, aby čo najviac projektov získalo tie financie. Takže môže byť jedna alebo druhá stratégia. No a potom sú tam ešte popísané dokumenty, že akým spôsobom by mali byť zasielané. Tento dokument je skoro taký istý ako minulý rok. A sú tam vypichnuté hlavne dva body v game design dokumente, a to je dôležité. To znamená, teda aspoň zo skúsenosti, čo sme mali posledný rok, to znamená vymenovanie podobných diel, ktoré už boli realizované, aby si komisia vedela veľmi rýchle spraviť predstavu, že aké už podobné veci existujú. A ďalší následný bod, aké sú unikátne prvky toho daného predkladaného projektu. Hej. To znamená, že ten game design dokument by mal byť trošku aj pitch dokument, aby vlastne tú komisiu presvedčil, že naozaj ten nápad má dostatočný potenciál. Takže hlavne to, aké už boli realizované a čo je výnimočné v tom nápade, ktorý je tam predkladaný. Nie, bohužiaľ. Keďže aj žiadosti sa predkladajú v slovenčine, tak aj dokumenty, ktoré sú povinnými prílohami, musia byť v slovenskom jazyku. A je tam ešte taký plán. Veľa tých dokumentov bolo tento rok veľmi, veľmi kvalitných. Aj teda taký teda nepísaný prísľub, že developeri tieto dokumenty aj zverejnia, takže budú naozaj verejné. A ono to môže byť práve ako predloha pre ďalších developerov, ktorí sa z toho môžu ďalej učiť a bolo by ideálne, keby decká, čo teraz sú v škole a ešte teraz len začínajú robiť na vlastných hrách, vedeli to čítať, vedeli to chápať, vedeli to spracovať nejakým spôsobom, takže tá slovenčina je lepšia, keď je to naozaj celoplošné a dá sa to použiť na celom Slovensku. A okrem toho je to strašná sranda to prekladať. Spoznáte, že zrazu nie sú slovenské ekvivalenty, no? Ako, samozrejme, že pokiaľ ide o nejaké termíny, ktoré sú zaužívané v tej oblasti v angličtine, tak ako to sa nedá jasné. Môže sa spýtať, tam ešte, čo som čítal, teda tú dokumentáciu, tak je tam spomínaný článok o veciach, čo automaticky vylúčujú z procesu hodnotenia. A smiem sa teda spýtať konkrétne, použitie náboženských symbolov nejak v kuchyni a v rámci kontextu, akože či sa to dá brať ako nejaký problém? Nie, toto vôbec nie. Nie. Tam ako automaticky vylúčené v akejkoľvek fáze, či už podania žiadosti, alebo aj realizácie, alebo aj po realizácii, sú iba projekty, ktoré nejakým spôsobom, kde nejakým spôsobom prichádza k nežiaducemu konaniu. A to máme aj tuto vypísané, čiže typicky ide o podporu propagáciu skupín, osôb alebo hnutí, ktoré v rámci svojej činnosti násilím, hrozbou násilia alebo hrozbou inej ťažkej újmy smerujú k potlačeniu základných práv a slobod a tak ďalej. Čiže v zásade o toto ide. A pokiaľ ide o náboženské symboly, tu ani nie sú, ale Nie, toto nie je problém. A samozrejme, pokiaľ nedochádza tam ako k prenasledovaniu veriacich alebo ničeniu tých náboženských symbolov, tak to by spĺňalo tú definíciu, ale pokiaľ sú použité v rámci kontextu a mieru milovne, tak vôbec toto nie je problém. Presne tak, s náboženskými symbolmi veľký, veľký pozor, to s tým máme skúsenosti už z výroby. A symboly nesmú byť žiadnym spôsobom poškodené, alebo ani náznak niečoho podobného tam nesmie byť, lebo tým si môžete celosvetovo zavariť veľmi, veľmi, veľmi. Ďalšie otázky? Ja
sa ešte vrátim k tým dokumentom. Ešte, keď sa trošku vyššie odskrolujeme, tak je tu niečo podobné. Po minulom roku sa nám hromadili hlasy, že fakticky ľudia, ktorí vypisovali štipendia, tak spravili veľmi krátku žiadosť, spravenú za pár hodín, a človek, čo žiadal na Vertical Slice, naozaj tej dokumentácii dal mesiac a svojím spôsobom jeden aj druhý mohol dostať tú istú finančnú čiastku. Tak teda, že je to trošku upravené s tým, že je tam dôležité, kto bude žiadať o štipendium, tak už musí predkladať dokumentáciu. To znamená, doteraz to nebolo nutné, to znamená, teraz v 2017 človek mohol žiadať štipendium na vytvorenie dokumentácie, teraz už také niečo neexistuje. Už tá dokumentácia musí byť spravená, pretože sa zistilo pri hodnotení, že jednoducho tých informácií je strašne málo a tá dokumentácia tam je nutná, jednoducho. Takže minimálne 5 strán game designu aj technického dokumentu. Čo sa týka štipendiu na Vertical Slice alebo Final Betu, tak tam už je to aspoň tých 10 strán, pretože nejaké tie podklady tam musia byť. No a samozrejme potom na Final Betu tam toho bude najviacej. Nie je toho zase až tak veľa, je to tých 20 strán. Samozrejme, že možno by sa to žiadalo viacej, aj nejakých 30-50, ale to jednoducho nie je účelom. Stačí, aby ten dokument bol hlavne ako pitch dokument. To znamená, aby presvedčil tú hodnotiteľskú komisiu, že ten projekt má potenciál. Čo tam k tomu treba potom prikladať je takže dokumenty GDD, TDD, ADD a TEP, to je ten time plan. Je to vlastne fakticky normálny Gantov graf, spravený v Exceli na jednotlivé osoby. A ak ste si všimli, že niektoré projekty boli finančne krátené tohto roku, niekto žiadal, ja neviem, 30 tisíc, dostal trošku menej, tak tie krátené neboli len tak vytiahnuté z prsta, ale boli vlastne na základe nejakého finančného dokumentu, ktorý bol priložený k tomu projektu. No a keďže každý žiadateľ iným spôsobom vytváral ten finančný dokument, tak bolo to pomerne také nesúrodé, takže teraz bude vlastne pripravená určitá forma, určitá matrica, do ktorej si môžete vypísať vlastný plán, časový aj finančný. A vlastne, keď bude ten projekt finančne krátený, tak bude krátený na základe vašich finančných údajov, ktoré tam dáte. Nie? To znamená, že ak tam dáte, ja neviem, 2 mesiace na testovanie a testovanie vám vyjde na 8000 eur, tak komisia si povie, tak na čo na Vertical Slice tam trvá testovanie, tak sa to vlastne vylúči von a vlastne priamo o tú čiastku vám bude pokrátený projekt, s tým, že vy to aj budete vedieť. Čo teraz chceme spraviť taký kanál medzi hodnotiteľom, teda FPU a žiadateľmi, aby každý žiadateľ vedel, že prečo mu bolo pokrátené po finančnej stránke a vlastne čo z toho projektu bolo pokrátené. No a človek si povie, no tak hej, tak keď teda bude krátené, tak ja si teda napíšem tam toho trošku viacej, aby som mal stále dosť, aj keď bude skrátené. No ale to v žiadnom prípade, pretože napríklad aj tohto roku, teda minulého roku boli niektoré projekty vylúčené už len z toho dôvodu, že mali premrštené finančné plány. Hej. Takže treba tam písať reálne čísla, nič tam nepremršťovať, pretože každý vie, čo tie veci stoja zhruba. Písať tam reálne veci a ak sa dá niečo z toho skrátiť, tak sa bude skracovať, ale podľa toho skracovania sa dá aj upraviť ten samotný skop toho projektu. Hej, to znamená, tam budete plánovať 10 levelov, tak sa spraví iba 5. Hej, to dopadím k tomu, že vlastne vy, aj keď by ste získali nižšiu čiastku, nižšiu finančnú podporu, ako ste žiadali, v prípade dotácií, tak môžete ten projekt upraviť, teda jeho vystúpiť. To znamená, že čo potom reálne bude výsledkom toho projektu, môže byť upravené vzhľadom k tej zníženej podpore. Pri štipendiu táto možnosť nie je, čiže pokiaľ teda musíte dodržať tie parametre, ktoré ste zadali do žiadosti, pri štipendiách to máme takto postavené, keďže tam tie náklady, ktoré teda to štipendium, ktoré je pridelené, nie je viazané na konkrétne náklady. Napríklad, keby ste žiadali na 12 mesiacov, čo je maximum, komisia vám pridelí napríklad 9, to znamená, že máte nižšiu podporu, teda dostanete o tie 3 mesiace menšie štipendium,
ale časovo budete mať, čas budete mať ten, ktorý ste si vy zadali. Čiže budete mať na dokončenie toho projektu 12 mesiacov, ale štipendium budete mať iba napríklad na 9. Závisí to teda od náročnosti toho projektu, ako zhodnotí komisia a aj samozrejme od sumy, ktorá bude k dispozícii na prerozdelenie. Nejaké ďalšie otázky? Posledná otázka, ktorá vám vŕta v hlave. Ja tam vidím, že posudok garanta, čiže každý návrh musí mať nejakého odborného garanta projektu. Uh-huh. A logická otázka, môže byť jeden garant vo viacerých projektoch? V podstate áno. Môže byť jeden garant vo viacerých projektoch. Nemôže byť garant posudzovateľom projektov, čiže pokiaľ by to bol člen komisie tej širšej, tak nemôže posudzovať tie projekty, čiže automaticky vylúčený. Je to na dohode s tým garantom, že či vám chce radšej garantovať projekt, alebo radšej chce posudzovať všetky projekty. Máme aj také prípady, tí ľudia potom nemôžu posudzovať tie projekty. No. Ten popis garanta sa zdá byť možno trošku zbytočný, ale je to naozaj čítané komisiou a je tam dobre mať aj nejaký pohľad ďalšej strany na ten samotný projekt. Veľakrát tie posudky garantov boli naozaj kritické na tie projekty, čo bolo celku fajn. A čo k tomu dodať? No, nie je to zbytočná vec. A je to dobré k tomu, že keby nejaký Jožko Mrkvička, čo v živote nerobil hry a chcel zrazu do toho húknuť a niečo vyskúšať, tak ťažko získať nejakého odborného garanta. Väčšinou tí garanty sú odborní. Otázku predpokladám, že nie je problém, že sme dostali garant konformu na ten vertical slide minulý rok a teraz tým, čo sme spravili, isté žiadať o vetu. Nie, práve že to je aj žiadané. Dobre. Hej. Môžete, tí, ktorí dostali podporu v minulom roku, tak si môžu samozrejme opätovne žiadať. Obmedzenie v prípade štipendií, teda tí, ktorí dostali štipendium v minulom roku, tak si môžu žiadať iba v prípade, že to štipendium už majú ukončené, teda že projekt majú zrealizovaný. Takže toto jediné obmedzenie pri dotáciách, toto obmedzenie nie je, keďže sa predpokladá, že na tom projekte pracuje širší tím a možno aj na tom ďalšom projekte pracujú iní ľudia. Ale v prípade štipendia toto obmedzenie je, že tá istá fyzická osoba nemôže podať žiadosť v ďalšom roku, keď nemá ešte ukončený ten projekt predchádzajúci. Ale takto ešte doplním. Ukončiť je možné projekt aj skôr, ako máte zadané v zmluve po podporení, lebo naozaj tej zmluve sa zadáva termín ukončenia realizácie projektu podľa toho, čo ste si zadali, plus ešte s nejakou rezervou na prípravu vlastne tých materiálov, ktoré máte odozdať, čiže nie je problém, keď projekt ukončíte skôr. Je tam ale obmedzenie, že nemôžete ukončiť skôr ako po ubehnutí toho času, na ktorý vám bolo pridelené štipendium. Lebo to by znamenalo, že to štipendium vám bolo pridelené, že vám bolo pridelené viac, ako bolo treba. Ešte som vám dosku jednu. Takéto štipendium, tak aká bola skúsenosť minuloročná, že aký bol taký profil tých ukazačov, lebo mňa by zaujímalo to, že či to je určené pre ľudí, lebo povedané, že to pre profesionálov, ale napríklad niekto sa chce dostať do toho biznisu nejakým spôsobom, pretože nerobí to na profesionálnej jednodennej báze, ale to zamatérske, ale v podstate či posudzovali ten projekt, ako je predkladaný tá kvalita skôr, alebo to je nejaký taký background tej osoby, že či už robil v nejakom týme, čo mi vlastne to portfóliu, že asi ako to tam... Je tam písané, že teda mali by sa tam hlásiť skúsenejší vývojári, ale každý skúsenejší vývojár začínal ako neskúsený a teda pochopiteľne takí sú tam žiarení tiež. Ale tí ľudia sa musia nejakým spôsobom prezentovať, to znamená už budú mať za sebou nejakú tvorbu, aspoň niečo skúšali, hej. To znamená, že musia tam vždycky prikladať nejaké relevantné projekty, ktoré predtým robili. Či už to bolo nejaké demo, alebo skúšal niekto modovať nejakú hru, alebo spravili nejaké vlastné levely, alebo nejakú grafiku, alebo aspoň skúšal už niečo robiť, nejaké portfólio tam musí byť
nejaký zase až úplný začiatočník, čo teraz to pritiahnem za vlasy, neprogramoval, nerobil grafiku, tak nemá šancu získať tú podporu, pretože nemá to portfólio. To portfólio tam musí byť. Každý, kto chce do toho vstúpiť, už niečo predtým skúšal. Každý proste. Z hociakej strany. Dá sa tam potom ešte povedať k tej dokumentácii. Čo sme si všimli minulý rok, tak ľuďom nebolo úplne jasné, akým spôsobom písať ten game design dokument. Tak keďže je to teraz rozdelené na také krátke 5 a 10 stranové dokumenty, tak sú v tomto dokumente, ktorý sa už dá teraz stiahnuť z internetu, popísané, že sú tam body v game design dokumente, ktoré sú nutné, a potom sú tam ďalšie, ktoré sú odporúčané. Hej, to znamená, že keď robíte nejaký vertical slice alebo prototyp, tak máte tam zoznam bodov, ktoré by tam mali byť zahrnuté do toho prototypu alebo vertical slice-u. A potom sú ďalšie body, ktoré už nie sú dôležité pre vertical slice ani prototyp, ale sú dôležité napríklad pre final betu. Hej. Takže je to nejaká akási pomôcka, že pre toho developera, na čo sa viacej zamerať v tom game design dokumente pre prototyp a vertical slice, a potom pre developera, ktorý ide ďalej na final betu. Takže je to tam takto rozdelené. Je to len pomôcka. Samozrejme, že vzhľadom na projekt, vývojár si môže povedať, že tieto body nie sú dôležité, tieto sú dôležitejšie. Nejaká univerzálna šablona tam na toto nie je. No a potom vlastne aj ten samotný dokument sa vypracováva iba na tú fázu diela, ktorá je realizovaná. Hej. To znamená, že idem robiť prototyp, tak nebudem písať dokument úplne na celú hru, ale napíšem dokument len na ten prototyp. Pretože keď ten prototyp spravím, tak niekto potom musí posúdiť, že či ten výsledok naozaj zodpovedá tej dokumentácii. To znamená, píše sa len to, čo je realizované, a v tom dokumente by tam mal byť taký krátky odsek, že teda popis celkového diela, hej. Myslím, že tam je na nejakých x znakov, teraz neviem, 1000 znakov alebo 400 znakov, nie som si istý. A tam by malo byť popísané, že o čom zhruba tá celá hra je, ale bude to len krátky odstavec. Hej. Nie je tam dostatok priestoru na popísanie celej myšlienky, celého projektu. Ak tých žiadostí bude veľa, tak to nemá kto čítať. Jednoducho musí tam byť nejaké stranové obmedzenie. To je asi všetko. Ak by ste mali nejaké otázky, tak môžete písať na facebookovú skupinu, budeme odpovedať čo najpropnejšie, alebo pánovi Špotákovi priamo. Tak ďakujem.